Batérie sú a budú stále viac dôležitejšou súčasťou nášho života a fungovania ekonomiky. Máme teraz zhruba v obehu okolo 0,7 milióna tón batérií, ale v priebehu ďalších 15 rokov sa toto číslo možno že aj z 5-násobí alebo aj z 10-násobí. Na to musíme byť samozrejme vybavení, aby sme mali dostatočné pravidlá recyklácie tých materiálov, z ktorých sa batérie vyrábajú. Ide hlavne o kriticky dôležité suroviny, ako je kobalt, ako je grafit, ako je nikel, a musíme vedieť si ich zaobstarať najlepšie vo vlastnej réžii na území Európskej únie alebo dovozom z krajín, ktoré nie sú nejakými krvavými režimami alebo našimi najväčšími konkurentami, aby sme sa opäť nestali závislými od iných veľkých krajín, ako to bolo v prípade napríklad dovozu plynu z Ruskej federácie. Pokiaľ ide o batérie, tu je aj veľmi dôležité, aby sme predĺžili ich celý životný cyklus, to znamená ich životnosť, aby sme postupne aj vedeli využiť napríklad autobatérie, ktorých je najviac, ktoré sa vlastne na tom objeme všetky batérie, dá sa povedať, budú podiel možno 85 až 90%, tak aby sme už neužitočné batérie, využité, použité z aut, vedeli použiť ako úložisko elektrickej energie.